Ja som bol rád, že tento zápas sme absolvovali, pretože dva zápasy, ktoré sme mali, nám nevyšli a preveril som si niektorých hráčov, urobil som dve zostavy, takže aby som bol v obraze, aký kto má formu, pretože niektorí hráči sú trošku z formy a na ten Lučenec sme sa chceli dobre pripraviť a ja verím, že aj sme sa pripravili, aj sa pripravíme a ten Lučenec chceme zdolať. Malajzia bola podstatne lepšie mužstvo ako ktorékoľvek, pretože Malajzia je výber do 21 rokov. Oni hrali aj z Chelsea, kde prehrali 1-0 pre 90 000 divákmi, takže to je veľmi kvalitné mužstvo a bol to podľa mňa aj veľmi kvalitný zápas, hlavne v druhom polčase. Aj v prvom polčase, ja si myslím, že vyrovnaný. V druhom polčase sme mali veľa z hry, mali sme aj golové šance, dostali sme síce gól také, aké sme zostali, ale ja som bol ako z hrou spokojný. It's good intensity. Bol to dobrý porovnávací zápas, hrali sme tu po tretíkrát. Dúfam, že ďalšie zápasy budú rovnako dobré a tak sa nám podarí kvalitne pripraviť na olympijskú kvalifikáciu. So I hope the remaining matches that we play, we can have very good same intensity where we need all this when we prepare for our Olympic qualifiers.